Dnešný deň tu mám dvoch hostí. Jednu krásnu dievčinku, Ajnu Maroš, ktorú som si našla, lebo úžasne hrá na flaute. A neuveríte, ona reprezentovala Slovensko a vyhrala súťaži Virtuosos. Takže vítaj, Ajna. Ahoj. A máme tu k nej ešte aj otcina, lebo teda za každým úspešným dieťaťom stojí rodič, ktorý tomu venoval čas a jednak trpezlivosť, lebo hra na hudobný nástroj nie je jednoduchá. Lebo je to naozaj výzva, keď sa na niečo dáte, v tom vytrvať, aby to dieťa naozaj v tom bolo úspešné. Takže Ajna, ako sa dneska máš? No, ďakujem, mám sa dobre. Pohodička, čiže chodíš do školy online alebo už napriamo? Áno, teraz... Tento týždeň vlastne sa nám začala škola prezenčne, vlastne prezenčné vyučovanie, takže som rada. Paráda. A tatino sama ako? Ďakujem za pozvanie aj za milé privítanie a otázky. Ja sa mám tiež dobre, sme takto oddelení, lebo ja som teraz v Bratislave, tu pracujem. A dcera je teda doma, takže sme takto oddelenie, ale... Ja mám sa dobre. Dobre som sa vyspal, dal som si sprchu a teším sa na dnešný deň. Takže super, že nás internet spája aj v týchto prípadoch, kedy naozaj sme od seba oddelení, ale môžeme byť spolu. Takže Ajna, ty hráš na flaute ako na špecifickom hudobnom nástroji, ktorý sa hovorí, že preň už od obdobia baroka prestali nejakým spôsobom písať špecifické skladby, lebo v tom období bola flauta na vrchole, hej? V baroku proste písali všetko preto. Akým spôsobom sa ty dostávaš ku skladbám a vlastne tie skladby prichádzajú k tebe tým, že si ich ty vyberáš, alebo ti ich vyberá učiteľ? No, väčšinou mi skladby vyberám učiteľ, pretože ja teda nemám nejaký prístup k všelijakým notám, ku ktorým on má prístup, všelijakým internetovým PDF formám not. A väčšinou hrávam vždy jednu vlastne barokovú skladbu alebo nejakú skladbu zo starej hudby a potom vždy nejakú modernú skladbu. Mm-hmm. A teda tie moderné skladby, s nimi je to také dosť ťažké, pretože je oveľa menej moderných skladieb ako barokových skladieb napríklad. A teda niekedy hrávam aj skladby, ktoré nie sú napísané pre zobcovú flautu, ale napríklad pre priečnú flautu a my vlastne učiteľ mi ich upraví tak, aby som ich vedela zahrať. Jasné. Čiže keď si začala hrať na flautičke, si mala koľko rokov? Ja som mala 5 rokov vtedy. Že do klasickej zúšky ste sa zapísali, hej, išli ste týmto štýlom, alebo našiel sa niekto, kto bol súkromný učiteľ? Nie, normálne do klasickej zúšky, ale bol tam taký vlastne dobrý učiteľ, o ktorom moja mama vedela, že on učí výlučne zobcovú flautu, aj keď mal vyštudovaný lesný roh, ale on sa tak naplno venoval tejto zobcovej flaute. A teda ja som si vybrala tento nástroj, ani neviem kvôli čomu, asi preto, že my sme vždy mali doma zobcové flauty a mne sa to tak zapáčilo. A teda sme išli k nemu, lebo sme vedeli, že on sa špecializuje na tú zobcovú flautu. Jasne. A bol niekto pre tebou, kto tu na tú zobcovú flautu vás v rodine hrával? Mama hrávala, aj keď nie profesionálne, ale len tak. Čiže nadšenkyňa potom svoje dieťa nahlásila na flautu a zrazu je z toho takýto zázrak malý, úžasný.
Takže je to perfektné. A pri tom nástroji v podstate zubcová flatana funguje do nejakých 10 rokov v klasických zúškach, potom to prechádza do nástrojov, že buď si človek vyberie priečnú flautu alebo proste nejaký iný dýchový nástroj. Takže ty si pokračoval po tomto období stále v zubcovej flaute alebo máš aj nejaký iný nástroj, ktorý si ešte k tomu pribrala? Nie, ja som pokračovala v flaute práve preto, že som chodila k tomu učiteľovi, ktorý učil výlučne len zubcovú flautu, lebo väčšinou je to tak, že učiteľia majú vyštudované niečo iné a vlastne oni najskôr to dieťa učia na tej zubcovej flaute a potom ho vedú k tomu, aby prešlo na ten ich nástroj. Lenže môj učiteľ, on síce učil aj lesný roh, ale on sa skôr venuje tej zubcovej flaute, takže som dostala pri tej zubcovej flaute a neolutovala som to, lebo ja si myslím, že zubcová flauta je trošku, hlavne na Slovensku, tak podceňovaná, pretože ľudia si myslia, že to je naozaj len nástroj pre malé deti, na ktorom sa nič ťažké, ani nič virtuózne, ani nič, skrátka nič plnohodnoté nedá zahrať, čo vôbec nie je pravda, pretože je strašne veľa nejakých veľmi ťažkých skladieb na zubnú flautu. No ty si hral dokonca s orchestrom a vôbec nie jednoduché skladby, to musím povedať, že aj mne prsty prechádzali, že teda, že aj toto sa dá, takže už aj ako dospelák sledujem, že tie tvoje prsty behajú neskutočným spôsobom. Takže vedela by si nám teraz zahrať nejakú, že úplne jednoduchú skladbu, ktorú máš rada, proste niečo ľahké nám daj teraz na počúvanie, skús. No dobre, teraz vám teda zahrám druhú časť z Telemanovho vlastne koncertu, ktorý som nedávno hrala s orchestrom, so štátnym komorným orchestrom v Žiline. Krásne. Úžasné. Tie prštiky ti behajú, že toto je taký tvoj ako keby nástroj kamarát. Ja si myslím, že s tou flautičkou si už teda zažila svoje. A ešte keď nám ukážeš tú flautičku, my sme sa pred chvíľočkou rozprávali, že z čoho je vyrobená, lebo toto nie je taký obyčajný nástroj. Áno, presne tak. Ja teda hrávam na drevených zobcových flautách a vlastne sú také špecifické drevá, z ktorých sa väčšinou vyrábajú a táto je napríklad vyrobená z ebenového dreva, čo je vlastne najtvrdšie drevo, z ktorého sa vyrába zubcová flauta, čiže toto je taká tvrdá zubcová flauta. Potom mám ešte zubcovú flautu vyrobenú z rúžového dreva, potom ešte z hrušky, myslím, takže všelijaké. Čiže koľko máš zubcových flaut doma? Fúha, no teraz... Keby som sa tak počítala, tak vlastne ja mám viacero typov, pretože vlastne neexistuje len jedna vlastne aj veľkosť, aj jeden typ flauty, ale existuje ich strašne veľa. Teda toto je altová zobcová flauta,
ona má taký vlastne hlbší zvuk. Potom je sopránová, na tej sa väčšina detí učí v zúškach teda. Tak tiež potom je ešte menšia od tej sopránovej, tá má vyšší zvuk zase. Tá sa volá sopraninová a tu mám tiež. Potom mám ešte tenorovú. Tenorová je zase väčšia ako táto a tiež tá má hlbší zvuk ešte ako toto. A čiže to je spolu, no. Veľa. Každé vlastne veľa, áno. Niektorým mám aj viacero kusov, takže veľmi veľa. Úžasné. Čiže ty máš zbierku z obcových flaut, ale k tomu aj šikovné ruky, ktoré vedia na tom hrať, lebo niektorí ľudia majú len nástroje na stenách, vieš, takže to je úžasné. Takže s teho sa veľmi dobre rozpráva. Ja ešte poprosím tvojho tatina, keby nám vedel povedať, že ako sa dostane dieťa k tomu, že je virtuózne, naozaj to záleží od rodiča. Čiže aká bola tá cesta tej Ajny do tohto úspechu? V prvom rade treba povedať, že netreba si privlastňovať nejaké veľké zásluhy, lebo základ je talent, ktorý je doslova daný zhora. Čiže keby nemala skutočne ten talent na tú hudbu, tak by to nedosiahla. Ale treba na druhej strane obratom povedať, že hlavne teda mama je hudobníčka a ona v zásade Ajna už keď bola v materskom lone, tak sme chodili po všelijakých vystúpeniach a hradoch a starých kostoloch a spievali sme spolu v takom zbore starej hudby Arkus. Zásade stredovekú hudbu, barokovú hudbu. Dodnes akože však nájdete stopy aj na internete zborarkus.sk si môžete popočúvať teda aj pozrieť staré fotky, keď ešte Ajna bola naozaj bábetko. Čiže v zásade tou hudbou sme žili doma od malička. No a potom do tej chémie naozaj zapadla tá žilinská Zuška, ktorá sa poriadne poctivo venuje tým deťom a ten nadšený učiteľ, ktorý dával dôraz na tú zobcovú flautu. Môžeme aj jeho meno povedať, lebo ste už... Pavel Štiller sa volá. Pavel Štiller, on je teda vedúci sekcie dýchových nástrojov na ZUŠ Arvaja v Žiline. A on teda takým tým svojim nadšením pre tú zobcovú flautu dokázal tú Ajnu tak postupne piplať a viesť v zásade až do dnes. No a potom sme sa snažili ako keby, že robiť takú nadstavbu, že okrem teda toho pravidelného denného tréningu, lebo je to naozaj tak, korčuliari alebo tenisti musia denne hrávať, ak sú byť dobrí, tak aj nám musí trénovať minimálne tie 2 hodiny denne. A potom do toho teda aj nejaké tie letné kurzy, viackrát sme boli v Maďarsku na takých kurzoch starej hudby, lebo teda v Maďarsku dá sa povedať, že trošku je tam taká v tejto oblasti vyššia liga. Tam aj na univerzite sa dá zobcová flauta študovať. U nás sa na univerzite tak neštuduje zatiaľ. No a tieto majstrovské kurzy, či už v Maďarsku alebo aj v Rumunsku sme boli, tak to je dosť akože osožilo, prospelo. Potom sme si našli v Budapešti aj teda učiteľku, ktorá aj na univerzite učí zobcovú flautu. Takže istým spôsobom aj ona má a mala pozitívny vplyv na to, ako sa tá Ajna rozvíjala. A to sú také detaily ako spôsob fúkania alebo spôsob interpretácie. A toto možno chcem tak zdôrazniť, že máme množstvo, neskutočne veľa kvalitných detí, ktoré sú po tej technickej stránke ohromne kvalitné, ale ono... Polovica roboty z môjho pohľadu je trošku okolo toho taká tá interpretácia, to herectvo a v podstate to prežívanie tej hudby ako takej. Takže toto ju tak naučili aj tie všelijaké majstrovské kurzy a ono sa to fakt zdá, že kus dreva človek fúka a prekladá prstami, ale tam je neskutočne veľa tých všelijakých nuancov a drobností a potom aj tých interpretačných verzií tej, tej barokovej hudby a podobne. Čiže je to tak akože komplex rôznych vecí, ale skutočne hlavné poďakovanie patrí teda mame, ktorá čas, peniaze, energiu a v podstate životné sily tratila preto, aby tie deti boli, máme teda 3 deti, tak aby sa vzdelávali po tej hudobnej stránke. Aj keď treba povedať, že si napríklad najstarší 16-ročný Sebastian, on na hudbu nie je až taký talentovaný, chodil na klavír, nebavilo ho, potom prešiel na bicie,
Tak teraz si akože rád zabubnuje. A tá Cecília, tá 6-ročná, tá zase tiež na zobcovú flautu sa chytá, ale už vidíme, že možno, že to nebude až taká virtuózka. Jasne. Ako Aina. A ešte poslednú vec poviem, že mne sa páči to, že nerobíme z toho nejakú drezúru. Hej? Že ja som vôbec, však môže Aina teda potvrdiť alebo vyvrátiť, ale že viete, keby ju to nebavilo, jasne, tak to nerobí. Ale určite, že ona akože rada hrá, rada chodí po súťažiach, takže ju to baví a tým pádom to nejak akože nebrzdíme a podporujeme to. Takže je to v pohode, Aina? Je to OK? Áno, hej. Je ťa v poriadku, lebo vidím, že naozaj máš podporu zo všetkých strán, čiže mamina ťa podporovala, tatino ťa podporoval, decka v podstate radi počúvajú to, čo hráš, lebo niekedy tie nástroje vedia vyľudiť rôzne veci aj pri tom cvičení. Takže ty každý deň 2 hodiny hráš na flaute. Je tak? Ja by som to zase takto nepovedal, lebo ja necvičím tak ako nejaký športovec napríklad, že mám nejaký tréning nastavený, ale ja cvičím väčšinou podľa toho, aké mám skladby, koľko mám tých skladieb a vlastne aj podľa toho, že ako sa v ten deň cítim. Čiže to ono to závisí, každý deň je to trošku iné, že to nie je proste nastavené presne. Dobre, takže ty si získala viaceré ocenenia, tak nám ukáž, ako vyzerajú také ocenenia za tvoje hranie, že aké formy to má, nás zaujímalo veľmi. Takže čo je za čo? Napríklad na všetkých súťažiach dávajú diplomy samozrejme, ale sú súťaže, na ktorých nám dávajú aj také vlastne iné veci. Napríklad na jednej súťaži nám dávajú takéto vlastne poháre a k tomu ešte medaily. Potom na ďalšej súťaži dostávam každý rok takúto vlastne hlinenú tabuľku, na ktorej je napísané, že umiestnenie a ročník tej súťaže. A potom v tej súťaži virtuózy, tam som získala takú vlastne takúto sklenenú vec, na ktorej je napísané, že Slovensko. Takže každý súťaž je niečo iné. Jasne. Takže máš jednu veľkú policu, kde sú všetky ceny. Ty tiež asi nemáš úplne, že zrátane, by som povedala, že tak ako tie flauty. Nie. Už sa vytvára taká veľká polica, ktorá je teda tvojou cťou. Ako si sa mala aj na poslednom období, lebo aj tá súťaž virtuózov, myslím, že prešla počas tohto obdobia takým zvláštnym stavom, hej, že ste sa nemohli stretávať, nemohli. A potom vlastne ale tá súťaž prebehla. To som sledovala, že potom ten záver to malo nejakým spôsobom robené. Čiže ako to vyzeralo tentokrát? Lebo bolo to asi neštandardné. Je to tak? Áno, pretože veľa súťaží bolo zrušených, alebo teda boli usporiadané online formou, čiže my sme vždy nahrali nejakú skladbu, ktorú hrám na video a potom môj učiteľ to rozposlal na všelijaké súťaže. A s tými virtuózmi to bolo také, že tam som sa prihlásila hlavne kvôli tomu, že teda veľa súťaží, na ktorých som chodila, boli zrušené a som si povedala, že potrebujem nejakú motiváciu, takže som sa tam prihlásila a teda tam boli všelijaké teda opatrenia bezpečnostné samozrejme, ale nakoniec to prebehlo úplne v poriadku, to natáčanie, takže som rád. Super, a tam boli ale rôzne nástroje, že neboli tam len zobcové flauty pre tých, ktorí to náhodou nevideli. Ja som videla, že tam bol aj akordeonista, myslím, že z Čiech, ak si to dobre pamätám. Čiže boli tam decka, ale z V4, to znamená Poliaci, Maďari, Slováci a Češi. Myslím, že sú tie 4 krajiny. Ktorý ten nástroj ťa tak oslovil, že bol pre teba zaujímavý, že čo sa všetko na ňom dá? Bol taký niektorý z nich? Áno, no všetky v podstate boli také, že naozaj zaujímavé, ale bola tam klavíristka, klavír som už poznala, takže to nebolo pre mňa nič nové, aj keď hrala perfektne. A potom aj huslistov, to som tiež husle, už akože som vedela, že čo husle dokážu, ale napríklad, čo ma veľmi prekvapilo, boli tí akordeonisti, boli tam 2 akordeonisti, jeden z Čiech, z Poľska. To ma naozaj prekvapilo, lebo nikdy som tak nikoho nepočula na akordeone hrať. Potom bola tam jedna Poľka, ktorá hrala na harfe, tak to sa mi tiež veľmi páči. To bolo tiež veľmi krásne. A potom ešte jeden zo Srbska, pretože tam boli vlastne krajiny V4 a ešte zo Srbska tam boli ľudia. Ten hral na gitare,
tak to tiež som nikdy v živote nepočula nikoho hrať tak na gitare, takže to boli vlastne pre mňa také, akože bol to pre mňa veľký zážitok vidieť, že na všetkých nástrojoch ako sa dobre dá vlastne hrať. Dá, lebo všetci ste boli úžasní, tam naozaj sa dalo krásne koncertne počúvať deti do veku 18 rokov maximálne, čiže naozaj ste ešte v tom veku nie dospeli, ale hráte nádherne, takže mňa to oslovilo, ja som si tých virtuózov pravidelne pozeral, lebo teda, že ako to bude pokračovať, ak toto vyhrá, takže naozaj to malo ten záver úplne pre mňa, že úžasný, že áno, máme ťa tu, takže krásne čarovné skladbičky si zahrala. Vedela by si nám zahrať ešte nejakú jednu skladbu, ktorá je tvoja taká obľúbená? Uha, no moja obľúbená skladba, tu som už nehrala asi pol roka, lebo ja som im predtým strašne dlhú dobu hrala a vlastne keď hrám nejakú skladbu, tak musím ju na chvíľu odložiť, aby som si ju neprehrala a teda... Dobre, tak niečo nám zahraje, chceš, čokoľvek ťa napadne. Nemusí to byť, čo je najobľúbenejšie, lebo teda technika niekedy prsty utekajú, takže skúsme si niečo, čo chceš. No, tak ešte môžem zahrať vlastne pomalú časť z toho koncertu, čo som vám zahrala predtým. Úžasná si. Teba by sa dalo počúvať celé hodiny, počúvaj. Že ako naozaj by som si ťa požičala na chvíľočku a počúvala by som, ako krásne hráš, lebo to je presne tá baroková hudba, to klasické, to proste v tých starých dobách, ako bola spomalená tá doba, hej, že do dnešnej doby to prináša taký pokoj pre mňa, aspoň osobne. Takže Ajna, ďakujem pekne, že si našla na náš čas, za to, že si nám zahrala, lebo teda zahrať ráno na flaute a ešte s takým nadšením, že teda naozaj to dávaš, je veľmi úžasné. Ďakujem aj vám, tvojmu tatinovi, teda, že sa k nám zapojil, lebo teda naozaj ďakujem pohľad. Ďakujem pekne za pozvanie, tešíme sa. A ešte do chatu vám priložím link na ten koncert, čo vlastne aj na ňom hrala tým kašky. Veľmi dobre. Môžete potom. A ešte, Zlatičko, ty sa chystáš teraz na koncert. Som sledovala, že bude nejaký v Žiline, je tak? Či? Kde bude koncert s orchestrom? On už bol, čiže ja som to videla, že niečo sa chystá. A čo sa chystá teraz? Áno, on už bol. On už bol, super. A čo ešte bude teraz v najbližšej dobe? V najbližšej dobe by som mala teda koncertovať s viacerými aj súbormi starej hudby a teda čo viem, tak
už naisto, tak je, že budem vystupovať s orchestrom na vlastne festivale v Českom Krumlove v auguste. Takže to je už také, že isté. Potom ešte určite budú nejaké koncerty cez leto, možno online, možno aj také, že už normálne, uvidíme. Ale to ešte nie je úplne presne stanovené. Takže... No a ešte teda sa pripravuje tá Viva muzika, hej? Áno, to je tá klasická, čo je na... Dobre, to bude kedy, Ajnuška, v akom mesiaci tá Viva muzika? Kedy to bude? Ja si myslím. Áno? Mm-hmm. Okolo sa tento sklada. Ale veľmi radi prídeme aj do Banskej Bystrice, dobre? Takže... Určite, kdekoľvek vás radi uvidíme. Takže ďakujeme pekne za stretnutie, za váš čas, za to, že ste nám zahrali takéto úžasné skladby a prajem veľa úspechov. Na to nech ťa vidíme. Ďakujem za pozvanie, prajem vám pekný deň všetkým, dovidenia. Takže majte sa pekne, dovidenia.